Detská, čaute, dobrý deň. A čo mám? Ja si ti odchádzam. Čau, starý, ahoj. No? Ide ti matematika. A vy ešte máte napríklad také, že ja neviem, hudobnú, to ešte existuje na strednej škole? Kto tu je taký najlepší spevák v triede? Kristina. Ty si Kristina? No. A ty najlepšie spievaš v triede? Nie. Tak ale všetci... Máš už aj nejaké úspechy v speve? No, vyhrala som Slavika Slovenska. Ty si zlatý Slavik vlastne? To nemyslíš toho Slavika, takého, nie, čo v telke ide? To je aký Slavik? To sú ľudové piesne. Ľudové piesne? No. Spievaš ľudovky? No. Daj nejakú kúsok. Nie. A trošku mi zaspievaj. Môže trošku, že vám to nebude mať. Svíti mesiac nad našim humenkom. Milý stojí pod našim okienkom. Stojí, tak ma pekne volá. Otvor mi len, frajerečka moja. Máš krásny hlas, máš nádherný hlas, máš nádhernú farbu hlasu, ale ty tam máš aj také chraplavejšie tóny. Ty by si sa mi celkom hodila aj do populárnej hudby. No, úplne? Spievame populárne. Spievaš aj populárne? No. Hej? No. A čo spievaš? Ty peň ťa na nejaký čo hip-hop, alebo nejaké takéto veci? Čo anglické, alebo čo koho máš? Od Katky Knechtovej. Od Katky Knechtovej? Mm-hmm. To máš fakt najobľúbenejšie ako pesničky sú od Katky Knechtovej? No, áno. To si celkom dobre vybrala. Viete čo teraz, práve o pár minút, bude v telocvični? Choďte všetkých zavolať, pretože o malú chvíľu začína v telocvični live koncert Katky Knechtovej. Počúvaj, ty by si mohla byť vlastne vedúce zájazdu nášho. Už to tak nejak vyšlo, že proste tá Katka je tvoja obľúbená speváčka. No. Hej? Super, takže poďte zohnať všetkých 7-ci, 8-ci, 9-ci live koncert u vás v telocvični Katka Knechtová. Poďte. Dobré decibely. Pokiaľ je koncert, ja idem zatiaľ nič netušiacej Kristinkinej maminke oznámiť, čo jej dcéra práve v tejto chvíli prežíva. Dobrý deň, pán sused. Zdravím. Prosím vás pekne, prepáčte, že otravujem, no. Pošta, neviete mi poradiť, kde tu je v Petroviciach? Toj. A úrad je toj? Áno, obecne. Pani Uričková? Áno. Zdravím vás, Vilo rozboril modré z neba. A to čo akože má byť? A čo sa stalo? Poďte von, poviem vám to. Ja som prišiel za vašou dcerou z modrého z neba. No ale ona nie je doma, teraz je v škole. Ja viem, že je v škole. A niekto nám, viete, čo nenapísal? Nie. Že by veľmi chcel, aby spievala s Katkou Knechtovou. Viete, čo teraz prebieha na škole? Nie. Ona je práve na koncerte Katky Knechtovej. To vážne? Celkom vážne.